Priatelia, ja vás pozdravujem. Dneska ideme na to pole, kde sme kosili tú ozimnú ráž. Ideme balíkovať, tak som zvedavý. A objednal som si službu, dojde jeden odtiaľto miestny s traktorom a s balíkovačom. Najskôr mi to pohrabe, aby to dal do nejakých hustejších riadkov. Zhrabne to a potom to budeme balíkovať. No tak som zvedavý, koľko tých balíkov bude na tých 2 hektároch. Na tej biednej slame, na tej biednej raži, ktorá bola tak nariedko vysiata. Tak som zvedavý, no uvidíme. Tak spravíme záznama. No a až sme na tom poli, tu máme tú režnú slamu. Pozrieme, ako to vyzerá, ale som to bol kontrolovať. Je to úplne suché aj na spodku. Jasné, je to úplne suché. Takže počkáme ho, kým príde, kým sa rozbalí, no a potom budeme balíkovať. Takže máme tu hrabačku, trošku to dáme do jedného riadku a uvidíme, čo z toho bude. No, prvé balíky sú spravené, nakladáme. Mám taký jednoduchý nakladač, ručný. Pozrieme si, kde sú balíky, dobre. Zastavíme a pozrite sa, ako nakladáme. Pekne ručne nakladáme balíčky. Druhý. Tretí. Tak. Nakladáme. Jaké mám dobré nákladné auto, že? Vozík, plošinu. No a nakladáme. Balíčky ďalšie. Ideme dopredu. Tu si popozeráme, že kde máme balíky, aby nám neušli. Dobre. Stojíme, naložíme. Naložíme ďalší balík.
takto som mohol, tuším 3. 1, 2, no, takto dám 3. 1, 2 a teraz tretí dá. Takže takto si my ručne nakladáme balíčky. Koľko sa mi sem zmestilo? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. No a tuto sa potom zmestí viacej. No a takto si postupne nakladáme. Dobre priatelia, máme naložené, ukončené. A môj trailer, Tesla trailer, využívame. Takže naložili sme. Máme ukončené. Mám už porobené všetko. Dokopy bolo nejakých 110 balíkov. Tu mám nejakých 50 naložených. Idem to odnesť sem domov, to mám 500 metrov. Takže tak. A tam ešte potom sa musím vrátiť a pozbierať. Takže priatelia, máme porobenú slamu, všetko je OK. Oco, čo povieš na balíky? Ako si s tým spokojný? Musíme pozbierať. Kým nezaprší. Teraz je nádherné počasie, no ako je už zimšie, ale je to také akurát na dlhé rukavy a na dlhé gate. Dobre. Ja si sadnem na svoje miesto a ideme ďalej. Jo, banán. Joj, Malý. Mama moc friškorový, ale nádhera. Ešte je vidno? Čo? Ešte je vidno, není tma. Hej, v pohode, normálne vidieť. Dosť má 9 hodín, alebo koľko je? Neviem, toto ukazuje. Dobre, stojíme. Tam máme ďalšiu slamu. Dobre. Jo! Musí si dávať pozor, lebo už je to čím viac balíkov a už je to ťažké sa udržať na tom. No. Ešte vidíme. Jojo. Máme svetlo. Tam je balík. Mami, Dobre. stoj! A zase Dobre, sedím na tom, čo? Jasne. Joj, veľký balík basoš. Alická, už tuto nebuď. Mám ísť dole? No, poď. Pomaly nespadni. Sami budeme mať dosť. Fajn. Jo. Jo. Jo, barák. Takže toto vlastne máme Pomaly. toto je to pole, čo otco na tom kosil. A sme sa rozhodli, že vlastne spravíme balíky. Takže máme balíky, je to lepšie, lebo nemusíme kupovať a je to bio. Randa musí byť, ne? Jojo. Biela celá rodina. Akurát som to chcela povedať. Najmenšie ešte spí. Teraz to lepšie ukladám. Hej. Pomaly, lebo sa to trasie. Zadný asi pravdepodobne vypadne. Ktorý zadný, spodný? Presne tento tu, jak ukazujem. Nie, pomaly. Ja tu chodím pešo, tak prečo nie? Tu máme jeden. Usmievaš za ušami, že oco? No. Nebude to padať? No, trošku áno. Trošku. Koň sú pod kapotou akurát. Takto sa na tom oco vozí. A my ešte máme pred nami strašne my ešte máme veľa roboty. Takže tak. Nerátal si to teraz? Dobre, tak hej, pravda.
Ale koľko balíkov ste spravili dokopy? 46 bolo, čo sme odniesli. Tak ešte tak nad 100. 110 máme. 110, aha, dobre. Normálne farmári. Farmári, ale bez koňov. Bez autov. No nepadá, ale už, hej, trošku. No teda, naťahujeme gurtne a už končíme. A už vlastne druhé balíky, čo sú tam a tým smerom, tak vlastne už necháme na zajtra, lebo... Takže priatelia, máme porobenú slamu, všetko je OK. Takže ďakujem, majte sa pekne.